Dneska je tu Japonsko, čisté, brutálne Japonsko. Čože, koľko snehu. Yes. Sneží a sneží a sneží a sneží a uvidíme, aký bude zjazd. I said, ooh, come on baby, turn the lights off. Akože brutal fatal error. Menej lyžiak 90-ky ani tam nechodte. Ani moje nestačili. No a nezaližoval som si skoro vôbec, lebo som zlomil čas viazania. Tralalalala. Zase som si zarobil. Tralalalala. Ale je to dobré. Kto chcete lyžovať, choďte teraz. Teraz alebo nikdy. Lebo už nikdy nebude taký sneh. Nikdy ako je dneska.